Dámy a páni, príjemný dobrý deň. Veľká vďaka, že ste prišli, veľká vďaka, že nás sledujete, že sa zaujímate o túto tému, pretože je to téma, ktorá je mimoriadne vážna, keďže ide o finančné prostriedky, ktoré sú z Európskej únie, aj peniaze slovenských daňových poplatníkov a nie len slovenských daňových poplatníkov a sú určené na rozvoj Slovenska, našej krásnej krajiny. Na úvod by som chcel povedať pár vied k tomu, čo hovoril pán predseda vlády Robert Fico včera na svojej tlačovej konferencii a akým nevyberaným a hrubým spôsobom zaútočil na pána Zdechovského. Pán Zdechovský s ďalšími kolegami z Európskeho parlamentu tu prišiel kvôli jednej jedinej veci. A to je pozrieť sa na to, akým spôsobom Slovenská republika nakladá s finančnými prostriedkami Európskej únie. Je to štandardná misia a štandardná návšteva, ktorá sa deje vo viacerých krajinách Európskej únie. Koniec koncov aj dnes, pondelok, je tu ďalší zástupcovia, respektíve sú tu ďalší zástupcovia z Európskeho parlamentu, ktorí budú hovoriť aj s predsedom vlády, aj s ďalšími ľuďmi. Ale slovné spojenia, ktoré použil pán premiér Fico v súvislosti s pánom Zdechovským, sú absolútne nepriateľné. Hovoriť o niekom ako o nájomnom politickom vrahovi, len za to, že sa pýta na veci, ktoré súvisia s podozreniami na rozkrádanie eurofondov, je absolútne nepriateľné. Rovnako tie podozrenia, ktoré boli signalizované a o ktorých hovoril aj pán Zdechovský a písal o nich v súvislosti so Slovenskou informačnou službou a jej možným nasadením, sú veľmi vážne. A v tomto samozrejme ako strana Demokrati podporujeme zvolanie mimoriadneho kontrolného výboru na kontrolu činnosti Slovenskej informačnej služby. Tu sa presne ukazuje aj v tejto situácii, prečo je dôležité pre Smer odvolať kohokoľvek, kto bol predseda, v tomto prípade bývalá ministerka spravodlivosti, predsedkyňa tohto výboru a nemať to obsadené, aby jednoducho tento výbor nemohol riadne plniť svoju kontrolnú činnosť. Ak by bolo všetko v poriadku, tak pána Zdechovského a ďalších poslancov by v úplnom pokoji prijal Robert Fico na úrade vlády, porozprával sa s nimi, ak by mali nejaké otázky, vysvetlil by ich a bolo by po akýchkoľvek podozreniach. Koniec koncov pán Takáč sa stretol s týmito ľuďmi, ktorí prišli z Európskeho parlamentu a hovoril s nimi a snažil sa im navodiť dojem, že obdobie, keď vládol Smer, je absolútne v poriadku a nejaké tie podozrenia sú tu z obdobia rokov 2020 a 2023, kde vraj vláda Eduarda Hegera alebo predtým vláda Igora Matoviča nevyšetrovala žiadne podozrenia, ktoré súviseli s PPAčkou. No to je absolútne klamstvo, pretože aj za vlády Igora Matoviča, ale najmä za vlády Eduarda Hegera, po nástupe aj pani Šubovej na poľnohospodársku platobnú agentúru, sa začalo masívne kontrolovať a bola enormná snaha vyšetrovať. Ale aj zrušením Národnej kriminálnej agentúry tieto vyšetrovania jednoducho sú utlmené. Nie preto, že by tu nebola ochota čestných a slušných policajtov vyšetrovať, ale práve preto, že mnohí z nich boli popreradzovaní mimo svoju pôsobnosť, neboli zaradení na úbok, vôbec nie, boli popreradzovaní po celom Slovensku, tak aby sa tie vyšetrovacie týmy rozbili. Nehovoriac o tom, že bola zrušená bola zrušená špeciálna prokuratúra, do ktorej gestie časť tých vyšetrovaní patrila. Časť je úplne zrejmé, že keďže ide o európske peniaze, má v gestii a v dozore úrad Európskej prokuratúry. Vysvetľujem to preto, možno aj takto technokraticky, aby ste chápali ten kontext, dámy a páni, že prečo ten Fico tak strašne kričí, prečo na toho Zdechovského útočia, prečo o ňom hovoria ako o trestnej výprave alebo ako o politickom nájomnom vrahovi. No lebo ich sa to týka. Týka sa to ich ľudí, okolo nich. Tie podozrenia, ktoré sa objavili a ktoré začali vychádzať na svetlo Božie po našich tlačových konferenciách s pani Šubovou, po dobrej robote naozaj aj Zastavme korupciu, aj 360-ky, aj denníka N a ďalších médií Smečka, tak to jednoducho sa roztočilo. A ľudia na Slovensku si uvedomili, kurník šopa, veď tu proste je postavená luxusná hacienda za x miliónov, ktorá sa tvári,
ako keby to bol nejaký penzión a tam sa nedá ani ubytovať. To je evidentne nejaké sídielko alebo romantický domček pre skupinu vyvolených. A to, ako prešli tí jednotliví novinári, aktivisti, ale aj politici okolo tých domov a začali o nich hovoriť, veľmi znervoznilo Roberta Fica. Lebo bežný človek chápe, chcem si postaviť dom, potrebujem pozemok, potrebujem drvivej väčšine prípadov hypotéku a každú sobotu brigádovať a po robote chodiť na svoj dom a pomaly ho robiť. Koľko ľudí na Slovensku si len tak vie postaviť dom, že tu je 1 000 000 eur a stávajte v nejakej stavebnej firme? Nie. Ľudia rozumejú tomu, že toto sú rozkradnuté peniaze a to Fica extrémne vyrušuje. Opakujem, ak by išlo o štandardnú situáciu, nie je problém, stretli by sa, vysvetlili, ak by bolo niečo nepochopené, doplnilo by sa a podobne. Toto nie a práve preto už si pripravujú argumentáciu. Preto kričí až takými expresívnymi výrazmi, že to je politický nájomný vrah, aby to celé prehlušil. Preto Šutaj Eštok hovorí o trestnej výprave, aby to prehlušil. Lebo, dámy a páni, podľa našich informácií do dnešného dňa napríklad pani, ktorá je podozrivá z toho, že svojej dcére prihrala dotáciu, ak to tak môžem povedať, stále pracuje na PPAčke. Do dnešného rána máme takú informáciu. Ak som sa náhodou pomýlil, verím, že ma pán Takáč na verejnej tlačovej konferencii opraví. Rovnako pán Kiš, ktorý bol šéfom PPAčky, ktorý neoznámil trestnú činnosť, ktorý bol x-krát upozornený na rôzne pochybné veci, ktoré majú byť predmetom záujmu orgánov činných v trestnom konaní, inak v úvodzovkách rozkrádačky, že proste peniaze išli niekde, kde nemali ísť, tak pán Kiš je dneska šéfom finančnej správy a preveruje naše účty, preveruje účty kohokoľvek chce na Slovensku z titulu svojej funkcie na základe zákona, ako je napísaný a tvári sa, že jeho sa to nejako netýka. Dnešná tlačová konferencia aj po tomto mojom úvode má vysvetliť jednu vec. Vyšetrovalo sa aj za rok 2020 až 2023. To, čo hovorí Robert Fico, nie je pravda. Za našich vlád sa vyšetrovalo a pani Šubová vám vysvetlí, akým spôsobom práve ona, keď nastúpila na PPAčku, dávala podnety a tie podnety boli ignorované, odkopávané, alebo tak, ako sa hovorí, slabúčko ohryskané, len aby sa nepovedalo. Lebo to, čo sa dialo na PPAčke, je obrovský problém. A áno, zdá sa, že ľudia, ktorí sú okolo pána Bedera, ktorý chodí na úrad vlády, sa teraz cítia veľmi nervózni. Napríklad Tibor Gašpar. Posledná moja poznámka, predtým ako odovzdám slovo pani Šubovej, súvisí s dôkazom, že sa vyšetrovalo, a to vidíte na tomto slajde, že tu bola akcia Tajomník, kde boli zadržaní, napríklad pán Kíš, robili sa s ním úkony, potom bol prepustený, respektíve nebol vo väzbe. Mohol by som pokračovať. Tá celá akcia Tajomník bola o tom, a je o tom, kým sa nerozprášila Národná kriminálna agentúra, USP a ďalšie orgány, že sa proste rozkrádalo na PPAčke, že sú to vážne podozrenia, preto boli zadržaní, preto museli strpieť tie úkony. Tak čo nám tu pán premiér Fico tára, že sa nevyšetrovalo? Veď toto je z roku 2023. A na to, aby tí vyšetrovatelia zhromaždili nejaké dôkazy, no tak to trvá. Veď v Česku, keď sa vyšetrovala tá nemocnica, ktorá sa rozkladala, len rok trvali odposluchy. Tak nikto nehovorí, že za našich vlád, respektíve bývalej vládnej koalície sa nevyšetrovalo. Vyšetrovalo sa. A tí, ktorí vyšetrovali, sú dnes perzekuovaní, šikanovaní, postavení mimo službu a snažia sa ich dostať do väzenia. Nehovoriac o tom, čo sme tu x-krát hovorili, ako napríklad pán Kiš a ďalší hovoria o pani Šubovej, že ich šikanuje. Neviem, akým spôsobom. Že o tom hovoríme verejne? Dámy a páni, naozaj, dnes pani Šubová vysvetlí celý ten proces, ako sa vyšetrovalo. A neuverme, prosím, týmto krycím manévrom a klamstvám Roberta Fica, že sa tu nič nedialo, a on teraz, chudák, je v ťažkej situácii. On veľmi dobre vie, že ľudia z jeho okolia majú problém a preto ho musí hasiť. A už mu nestačí kýbel vody, tak zobral hasičské dielo a to dielo obsahuje slova ako politický nájomný vrah alebo trestná výprava a podobne, len aby to prekryl. A čím ďalej to pôjde, tým bude agresívnejší a agresívnejší, lebo vie, že bežný človek chápe, že dom sa stavia ťažko a bere sa len hypotéka, nie dotácia z PPAčky. Pani Šubová, prosím vás o ďalšie vysvetlenie.
Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Takže tak, jak bolo spomenuté na dnešnej tlačovej besede, vám presne ukážeme, ako nefungovala vnútorná kontrola na pôdohospodárskej platobnej agentúre a kvôli tomu sa vlastne roky nič nepreverovalo, pretože sa nič neoznamovalo o ČTK. Celú lavínu sme spustili, ako už bolo spomenuté, po zriadení našej protikorupčnej sekcie, keď sme udrali práve na najsilnejší článok ochrany našich ľudí, a to na sekciu finančnej a vnútornej kontroly PPA. Aj vzhľadom k tomu, že tu lietajú, som sa rozhodla, že pôjdem do detailov dnes, a to hlavne preto, že vzhľadom k tomu, že tu lietajú éterom dezinformácie, ktoré šíria niektorí politici vo vzťahu k tomu, že sa na PPA počas Hegerovej vlády nič nevyšetrovalo. Dnes odprezentujem na konkrétnom príklade, aby to pochopili naozaj všetci občania, ako ten skorumpovaný systém na PPA fungoval, čo sme odhalili a ako sme tomu do značnej miery zabránili a zarazili celú túto organizáciu. Takže za vlády pána Hegera sa prešetrovalo. Tak poprosím o slajd. Navrhujem, dostaňme sa do virtuálnej situácie. Sme v deň prvý, sme v pozícii referenta na sekcii projektových podpor na PPA, ktorý pri opakovanej kontrole narazil na podozrivý penzión a zistil, že narazil na nezrovnalosť, ktorá indikovala možné podvodné konanie. Áno, tuto máme prílohu. Takže na obrazovke vidíte formulár oznámenia o podozrení z podvodu, v ktorom zamestnanec veľmi správne sekcie projektových podpor pri opätovnej kontrole jedného z projektov identifikoval, že pôvodne zamietnutý projekt, ktorý nedosiahol pri svojom hodnotení potrebných 86 bodov, ale získal len 79 bodov, bol po určitom čase, zdôrazňujem, za neštandardných podmienok neskôr prehodnotený a schválený bez toho, aby bolo zo spisu zrejmé, akým spôsobom prišlo k zmene bodového hodnotenia, pretože v spise projektu sa nenachádzal ani jeden dokument, ktorý by opodstatňoval vykonať zmenu hodnotenia projektu, a rovnako sa tam nenachádzal ani jeden doklad, ktorý by odôvodňoval zmenu na pozícii vyhodnocovateľov V1 a V2. To len pre vašu informáciu, projekty sa schvaľujú na pracovisku v Nitre, podotýkam v Nitre, nie v Bratislave, bez účinnej kontroly, čo som rovnako napadala a kritizovala som to. Konkrétne generálnemu riaditeľovi Jozefovi Kišovi PPA som poslala dokument, kde som ho jednoznačne žiadala, aby sa toto pracovisko z Nitry presunulo naspäť z Bratislavy do Bratislavy, pretože som nechápala, aký dôvod má premiestňovanie spisov z Bratislavy do Nitry. Keď teda funguje digitalizácia, že, tak by to malo byť v Bratislave, ale nie, vyhodnocovalo sa to v Nitre. Zamestnanec teda vyhodnotil podozrenie z podvodu správne a prostredníctvom formulára oznámenia o podozrení z podvodu to odoslal na slávnu sekciu finančnej a vnútornej kontroly PPA. Tak poďme na prílohu číslo 2. Úradný záznam sekcie vnútornej kontroly. Takže tu sa dostávame od poctivého zamestnanca k zametačom. Kto je zametač? Sekcia vnútornej kontroly a finančnej kontroly, tak ako som spomínala, konala v štýle zamiesť a uzavrieť prípad. Len čo sa objavilo oznámenie o podozrení z podvodu u šéfa sekcie vnútornej kontroly, tak ten v spolupráci s právnym oddelením okamžite spustili dobre známu hru zamiesť a uzavrieť prípad. Bez preverenia, bez otázok, bez hanby. Informácie od zamestnanca projektových podpor označili za nedostatočné a týmto celé haslo. Takže trestné oznámenie žiadne, preverenie nula, zodpovednosť nikoho. A ten referent na tej sekcii si splnil svoju povinnosť, ale bolo to zametené. Takže fungovalo to presne, ako to povedal kajúcnik Bernard Slobodník vo svojej výpovedi. Citujem ho. Vnútornú kontrolu na PPA mal Bodor a spol perfektne podchytenú. Toto nebola chyba, toto bol systém. Poprosím ďalší slajd. Prechádzame k tzv. Chateau Grand Barry. Projekt Chateau Grand Barry.
Po vzniku našej protikorupčnej sekcie som si ako prvé vyžiadala zistenia vnútorných auditov a auditov spoločnosti PwC PricewaterhouseCoopers. To je ten obrazok na monitore, kde sme natrafili na podozrivé projekty, ktoré boli súčasťou auditných zistení. Tu je na obrázku napríklad závažné auditné zistenie Chateau Grand Barry, spomenaného napríklad aj pri pojednávaní v kauze dobytkár. Čuduj sa svetu, údajne sa tento spis na PPA stratil a kto iný mal manipulovať s týmto projektom ako údajne pravá ruka Martina Kvietika, Juraj Kadnár, ktorého tajne priviedol na PPA Jozef Kiš, súčasný prezident finančnej správy. Na moju otázku, ktorú som smerovala k šéfke vnútorného auditu, aj v súvislosti s týmto, či boli v týchto mnohých zisteniach podávané trestné oznámenia, tak mi len s malou dušou povedala, že nie. Podľa jej slov sekcia vnútornej kontroly odmietala v týchto veciach podávať trestné oznámenia. Odmietala podávať trestné oznámenia, zdôrazňujem, z čoho ja som teda bola dosť hrozená, pretože tie auditné zistenia boli naozaj vážne a boli na papieri. No, ako perlička bol projekt pani Ondorišinovej, to už vieme, toto meno poznáme, ktorý samozrejme nefiguroval v týchto auditných zisteniach. Ja sa pýtam, ako je to možné, že nefiguroval v auditných zisteniach auditora nadnárodnej, etablovanej, profesionálnej spoločnosti. Na tento podvod sme vlastne prišli po vlastnej linke na základe oznámenia jednej čestnej vedúcej pracovníčky z analytického odboru. Na toto neprišiel audit. Poprosím prílohu číslo 3, áno. A teraz ideme k odstúpenie podozrenia z podvodu. No, takže ja som ďalej požiadala šéfa sekcie vnútornej kontroly, aby mi predložili všetky projekty, v ktorých boli zo strany zamestnancov vypracované oznámenia o podozrení z podvodov. Samozrejme, že moja požiadavka bola prijatá extrémne negatívne a s patričným odporom, pretože šéf sekcie presne už v tom momente vedel, kam tým mierim. Nakoniec som sa k tým projektom a oznámenia z podvodov dopracovala a priznám sa, že sme s kolegami ostali absolútne v šoku, pretože z týchto podkladov bolo úplne zjavné, že niekto sa tu snaží neuveriteľným spôsobom zakrývať trestnú činnosť na pôdohospodárskej platobnej agentúre. Poďme k ďalšiemu slajdu. Informácia pre generálneho riaditeľa, ktorú som vypracovala ja s kolegom. Takže takto sa na PPA prosím kryl podvod a takto som to zastavila. Na základe mojej analýzy som okamžite identifikovala vážne podozrenie, že sekcia vnútornej kontroly v spolupráci s právnym odborom PPA vedome neoznamovala závažné podozrenia zo spáchania trestných činov, či mohlo dôjsť k porušeniu interných predpisov, ako aj k naplneniu skutkovej podstaty trestného činu podľa paragrafu 340 trestného zákona neoznámenie trestného činu. Spolu s kolegom som preto vypracovala viacero dokumentov s názvom Informácia pre generálneho riaditeľa, kde som upozornila Jozefa Kiša na tieto alarmujúce zistenia. Konštatovala som, že systém, ktorý na PPA fungoval, bol nastavený tak, že podozrenia z podvodu sa formálne prešetrili, ale reálne sa nikdy nevyšetrili. A práve týmto sa vytváral model, podľa ktorého nebolo možné prešetriť prakticky žiadne podozrenia z podvodu, nie to ešte podávať závažné trestné oznámenia. Kto by ich podával? Generálneho riaditeľa Kíša som v tejto správe informovala aj o samotných záveroch analýzy, napríklad v projekte Hotel Impozant. Konštatovali sme s kolegom prostredníctvom tejto informácie, že sekcia projektových podpor opakovane hodnotila žiadosť o nenávratný finančný príspevok aj po jej riadnom ukončení v rozpore s platnou riadiacou dokumentáciou. Rovnako sme konštatovali, že sekcia vnútornej kontroly nepreverila oznámenie o podozrení z podvodu, len ho administratívne uzavrela. Skončil v šuflíku. Napriek tomu, že podľa zákona číslo 292 z roku 2014, tzv. Zákon o EŠIF, o systéme riadenia PRV, bolo takéto opakované hodnotenie nezákonné. Zmluva bola uzatvorená nezákonne, peniaze boli vyplatené nezákonne.
vzniklo podozrenie na subvenčný podvod, zneužitie eurofondov, zneužitie právomoci verejného činiteľa. Hovorím len o jednom projekte, takých tam bolo XY. A preto som urobila to, čo zákon aj svedomie prikazovali. Tieto dokumenty a informácie som odovzdala orgánom činným v trestnom konaní, konkrétne NAKA Stred Banská Bystrica. A pri policajnej akcii Tajomník boli všetky tieto ďalšie dokumenty zaistené ako dôkazový materiál. Toto nie je len kauza, vážený. Toto je manuál, ako sa na PPA zametali podvody pod koberec. To je normálne dlhoročný manuál. Takže toto bol konkrétny príklad toho, ako si pri podozrivých projektoch zámerne prehľadali zamestnancami vnútornej kontroly a finančnej kontroly očividné skutočnosti a tvárilo sa to všetko, že k žiadnemu podvodu nedošlo, aj keď bolo zrejme, že skutok sa stal. To som vám priblížila proces na PPA veľmi v skratke. Poďme k ďalšiemu slajdu, tzv. Exekučný príkaz. Teraz sa dostávam k iným platbám, teraz sa nebudem baviť o penziónoch, prichádzame k iným podvodom. No a v tejto súvislosti by som chcela oznámiť, že v najbližších dňoch podávam ďalšie trestné oznámenie a tentokrát na všetky 4 subjekty finančnej skupiny a zodpovedných pracovníkov PPA na čele s Jozefom Kišom, bývalým generálnym riaditeľom PPAčky, pre podozrenie zo subvenčného podvodu, zneužitia právomoci verejného činiteľa a z trestného činu neoznámenia trestného činu. O čo ide? Na minulej tlačovej besede sme vám odprezentovali zvukovú nahrávku z roku 2022, ktorá bola z mimoriadneho výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre pôdohospodárstvo, kde Jozef Kiš sa zaprisahal, doslova sa zaprisahal, že nikdy od jeho nástupu na PPA neboli vyplatené nezákonné dotácie žiadnym spoločnostiam finančnej skupiny. Samozrejme, že klamal, pretože už na minulej tlačovej besede sme preukázali na základe dôkazov, že Jozef Kiš a ďalší vedúci zamestnanci umožnili týmto spoločnostiam čerpať neoprávnené milióny eur, pretože figurovali v registri podvodov a v takom prípade nie je možné podozrivým subjektom dotácie vyplácať. Ale rovnako, keď máte exekúciu, tak nemôžete poberať štátnu pomoc. No a teraz máme v rukách nepriestrelný dôkaz o tom, že Jozef Kiš ako štatutár PPA mal vedomosť nielen o tom, že tieto spoločnosti sú vedené v registri podvodov, ale rovnako mal vedomosť, že tieto spoločnosti sú v registri exekúcií a to už, prosím, počúvajte, od augusta v roku 2017 mali všetky tieto 4 spoločnosti exekúciu. V žiadostiach o štátnu pomoc však všetky 4 tieto spoločnosti uvádzali čestným prehlásením, že voči ním nie je vedená žiadna exekúcia, čo v praxi znamená, že sa dopustili priamo subvenčného podvodu. Ako je vôbec možné, že tieto spoločnosti, ktoré sú od roku 2017 v exekúcii a veselo poberajú 100 000 eur zo štátnej pomoci? No a to je to zlyhanie tej vnútornej kontroly, ktoré som spomínala v predchádzajúcich bodoch. Samozrejme, Kiš v panike, keď Šubová disponuje týmito informáciami, tak si myslel, že bude stačiť, keď potichu vyzve tieto spoločnosti, aby tieto finančné prostriedky vrátili PPA, ale to pán Kiš nič nemení na fakte, že vy ako štatutár PPA ste bol povinný podať na tieto subjekty trestné oznámenie pre podozrenie zo subvenčného podvodu. Rovnako boli zamestnanci sekcie štátnej pomoci povinní vypracovať oznámenie podozrenia z podvodu, nakoľko pri administratívnej kontrole a na základe podmienok vyplývajúcich zo zákona 234 o rozpočtových pravidlách verejnej správy žiadatelia o štátnu pomoc nesmú mať zápis v registri exekúcií, to je, nesmie byť voči nim vedený žiadny výkon rozhodnutia, či už peňažný alebo nepeňažný.
Spoločnosti pri podaní žiadosti čestne prehlásili, že voči nim nie je vedený výkon rozhodnutia, čím evidentne spáchali subvenčný podvod. Týmto konaním daných subjektov vznikla štátnemu rozpočtu škoda, a to najmenej vo výške približne 367 000 eur. A keď to narátame spolu aj s priamymi platbami, tak sa naozaj rozprávame o miliónoch eur za tie roky. Tu ešte nie sú zarátané roky 2017 a 2018, takže tá škoda môže byť oveľa väčšia. A z tohto mailu, ktorý tu vidíme na obrazovke, vyplýva, že Jozef Kiš o tejto skutočnosti mal vedomosť a nekonal ako generálny riaditeľ, ako štatutár. Dajme si teraz taký test Oravcom, to je farmár Oravec. Keby Oravec bol podozrivý, to je ten pán farmár, ktorý stále je v ústach pána ministra Takáča. Takže dajme sa do situácie, že keby Oravec bol podozrivý, že mal exekúcie na svoje spoločnosti od roku 2017 a roky by poberal 100 000 eur zo štátnej pomoci, tak skúsme hádať, ako by reagovali Takáč, Kiš, Fico a celá plejada návštevníkov z Polovníckej chaty. No, vykrikovali by, aký je Oravec podvodník a ako ho musíme strčiť do basy, ale keď ide o spoločnosti z priaznenej finančnej skupiny, tak čušia ako vož pod chrastou. Teraz zrazu zistíme, že spriaznené spoločnosti, a dnes už dokonca pravoplatne odsúdené za subvenčné podvody, toto si treba uvedomiť, a zneužitie finančných prostriedkov Európskej únie neoprávnene poberajú skrytím vedenia PPA milióny eur, ale nikde nevidíme toho neboráka ministra pôdohospodárstva Richarda Takáča alebo podozrivého Jozefa Kiša, súčasného prezidenta finančnej správy, na tlačových besedách o tom hovoriť. No prečo asi? Prečo je také ticho? Nevadí? Vyriešime to za nich a v tejto veci v najbližších dňoch, ako som spomenula, toto trestné oznámenie podám na generálnej prokuratúre a pán minister Takáč na budúce. Keď sa ako taký neborák rozhodnete na svojej tlačovej besede ukázať nejaké tabulky a fotky s výmyslami a s bludmi týkajúce sa farmára Oravca, tak si spomente na túto tlačovú besedu, na ktoré prezentujem len fakty, ktoré sú reálne a fakty, o ktoré sa budeme opierať pri svojom trestnom oznámení a žiadne nezmysly. Ešte na záver vám možno poviem na záver taký bizár, čo sa udialo voči mojej osobe od vtedajšieho generálneho riaditeľa pána Kiša, keď som musela opustiť PPA. On podal na mňa trestné oznámenie kvôli tomu, že bez jeho vedomia ako štatutára som si dovolila podať trestné oznámenie. To, ako dobre počúvate, čo vám hovorím. On podal na mňa, štatutár PPA, trestné oznámenie na bývalú zamestnankyňu, že dala trestné oznámenie bez jeho vedomia. No toto môže urobiť len idiot. A ja sa jeho teraz pýtam, prečo on ako štatutár za všetky tieto veci, ktoré som tu teraz spomenula, prečo on nedával to trestné oznámenie. No a ja mu pomôžem, ako som spomenula, ja to dám za neho. A teraz ešte na úvod si predstavte, že ja by som tie trestné oznámenia na tej pôdohospodárskej platobnej agentúre nepodávala. Predstavte si, čo by oni so mnou urobili. No, takže toto je na záver. Moja snaha bola približiť reálne a fakticky, čo sa dialo celé roky na PPA, až vlastne kým sme my nerozlúskali túto hydru za vlády Eduarda Hegera. Z mojej strany všetko. Ďakujem. Dámy a páni, ďakujem pekne, pani Šubová. Ja to zhrniem ešte raz. Keď si ukážeme ten prvý slajd, čo hovoril Fico v nedeľu. Fico v nedeľu hovoril to, že však tu sa nič nevyšetrovalo, že je to problém vlády 2020 až 2023. Oni boli v opozícii. No, čo nám hovorí Slobodník potom na ďalšom slajde? Slobodník hovorí o tom, že všetko vedel Bodor. Slobodník, ten slajd vás poprosím, že všetko vedel, mal pod kontrolou túto celú vnútornú kontrolu Bodor. Nejaký máme technický problém, bol tu slajd, kde tam bola výpoveď Slobodníka. No, a teraz čo hovorí pani Šubová veľmi jasne? Že podávala podnety spolu s kolegami a za to, že ona dávala trestné oznámenia, Kiš
na ňu dal trestné oznámenie. A pán Fico, vy keď hovoríte teda, že za našej vládnej koalície sa nič nevyšetrovalo, tak prečo pre Boha z CAPA urobíte záhradníka? Veď Kiš bol šéf PPAčky, o ktorej hovoríte, že nič nevyšetrovala. Tak vy tohto chlapa zoberete, ktorý mal kontrolovať dotácie, priame platby, projektové platby a urobíte z neho šéfa finančnej správy, ktorá má kontrolovať všetky dane v štáte. Vašim slovníkom by som sa vás opýtal, či vám viete čo. Rozumiete, dámy a páni? Fico hovorí nám, pani Šubovej, ktorá bola na PPAčke, mne, ktorý som bol poslancom Národnej rady, Eduardovi Hegerovi, ktorý je bývalý predseda vlády, Jarovi Naďovi, bývalému ministrovi, ale vlastne celej koalícii hovorí. To za vás to bolo a za vás sa nevyšetrovalo. No, lenže do tejto vlády sa spôsobom, ktorý je mne doteraz záhadný, dostal Jozef Kiš, ktorý bol šéf PPAčky. Čo urobí Robert Fico? Z toho Fujkiša, ktorý v nej vyšetroval, nedával trestné oznámenia, nedával podnety, ešte na pani Šubovu za to, že na to upozorňovala, dal trestné oznámenie, z neho urobí šéfa daňovej správy, finančnej správy. Chápete? Toho, kto kontroluje všetky dane. Tak počkať, to nejako nesedí. Nehovoriac o tej výpovedi Slobodníka, ktorá bude aj v tlačovej správe, a ste ju tu videli, keď on hovorí, že v princípe ten Beder hovoril o všetkom. O vnútornej kontrole. Aká je to logika mať vnútornú kontrolu v Nitre? Je to náhoda, alebo je to preto, že pán Beder je odtiaľ? Ja sa pýtam, že možno to byť naozaj iba náhoda. Len tomu nerozumiem, keď PPAčka má všetko tu v Bratislave, čo sa týka toho riadenia, tak to myslím. Však má expozitúry aj po Slovensku, ale riadenie je tu v Bratislave. Ale projekty sa schvaľujú v Nitre, tak ako povedala pani Šubová. Prečo práve v Nitre? Prečo nie v Košiciach? Alebo v Prešove? O náhodách som počul, ešte som ich nevidel, ale možno toto je jedna z nich a prvá. A potom príde pán europoslanec Zdechovský a počúvame o ňom, že je to politický nájomný vrah. Počúvame Tibora Gašpara, ktorý hovorí, že sa chystá diskreditácia strany Smer. Počúvame Šutaja Eštoka, že to je trestná misia. A počúvame pána Takáča, ktorý nič nehovorí iba o farmárovi Oravcovi alebo o pani Šubovej. A vyhráza sa trestnými oznámeniami. Aj na demokratov, aj na ďalších. Dámy a páni, smrdí to. A keď ich usvedčujete z klamstva, tak nevedia kam, tak začnú kričať a byť agresívni. Tak už kričia o politických vrahoch. Ja si myslím, že čo bude nasledovať, budú vykopnuté dvere, trestné oznámenia a väzba. Alebo zadržania. Ja rozumiem, že demokrati v spolupráci s pani Šubovou, keď o týchto veciach hovoríme, tak oni najprv nechápali, čo to tu títo rozprávajú. Nikto to akože sa zdá, že tomu nerozumie, no ale potom tomu ľudia začali rozumieť, ako sme ten príbeh rozkryli. A chytili sa tomu, chvála Bohu, aj občianska spoločnosť, som ich dneska menoval, tá Zastavme korupciu. Aj tá im leží riadne v žalúdku. 360, alebo denník N, alebo denník SME. Klobúk dole, ako pani redaktorka Zenka obišla tie farmy a ukázala to ľuďom spolu s fotografom. Ukázala im, že pozrite sa, toto je za vaše peniaze. No a teraz nemecký daňový poplatník, prečo tak kričia na Merca, že sú zúriví a volajú ho Führer? No kričia preto, že tí Nemci sa pýtajú, tak áno, je ťažká doba, peňazí je málo, my ich posielame na Slovensko a tam si z nich nejaká partička okolo premiéra stavá haciendy. Čo urobí premiér? Aby miesto toho povedal, počúvajte, že zdá sa, že tu máme naozaj veľmi veľký problém, Kiša odvolávam a nariadujem hlboký audit, ktorý bude verejný a budú tam zastúpené aj opozičné strany, budú tam zastúpené aj predstavitelia mimovládnych organizácií a médií. Proste naplno idem vyčistiť ten Augiášov chliev. Nie, premiér kričí, vy všetci chcete zasahovať do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky a ste politicky nájomní vrahovia, skrachovanci, zlodeji, pučisti, prostitútky a neviem čo úplne všetko. A prečo, dámy a páni? No lebo sú zahnaní v kúte a vedia, že majú problém. Lebo každý na Slovensku vie, že dom sa nestáva tak, rodinný dom sa nestáva tak, že vám dá naň PPAčka peniaze. Nie, dom sa stavia tak, že buď máte zarobené, ušetrené, zdedené, alebo si idete požičať do banky a postupne si ho postavíte. Tak väčšina z nás stavia domy alebo si kupuje byty. Ja ešte raz chcem vyjadriť aj podporu pani Šubovej, aj pánovi Zdechovskému v tomto, že čo sa im deje nepredstaviteľné. A naozaj,
Už tretíkrát to upozorňujem. Fico tvrdí, že sa nevyšetruje. Tento pán bol šéf PPAčky, keď sa údajne nemalo vyšetrovať, čo sme dneska vyvrátili ako klamstvo. A dneska je šéf daní na Slovensku. To znamená, že by mal dávať pozor na výber všetkých daní. Toto je realita, ktorú žijeme. Toto vonkoncom, priatelia, teraz to myslím ironicky v Smere a v Hlase, nie je posledná tlačová konferencia, kde sme s pani Šubovou. Budeme o týchto témach hovoriť a budeme ďalej poukazovať na to, ako proste nemáte vy záujem sa dostať k pravde, ale máte záujem len kričať a celé to niečím prekryť. A verím, že ľudia na Slovensku na konci dňa pochopia, že žiaľ Bohu táto vláda nepracuje pre nich. Niektorých členovia, nominanti a blízke okolie pracuje len pre seba na to, aby sa mali dobre, aby sa nabalili. Aj keď to znie dnes možno neuveriteľne. Ale predstavovali ste si pred pol rokom, že sa dozviete, že išli milióny na nejaký rodinný dom niekomu a že tá pani tam napríklad ešte stále pracuje, aj keď si to schválila, že nebola v tom audite a mnohé ďalšie veci. Ďakujem ešte raz, ak máte nejaké otázky. Nemáte otázky, ďakujem veľmi pekne, vidíme sa na budúce. Ďakujem.